Náš život formujú rozhodnutia, ktoré sme urobili. Väčšina z nich má nepatrné následky. Niektoré sú veľké. Iné nám dokážu zmeniť život navždy. Nie vždy hneď rozpoznáme silu tých rozhodnutí. Až pri spätnom pohľade žasneme, ako sa náš život môže zmeniť. Pri pohľade, myšlienke, alebo keď sme jednoducho našli odvahu konať. Rozhodnutia, ktoré menia život, nás definujú. Určujú, ako trávime dni, ako si zarábame na živobytie, s kým pracujeme a zabávame sa. Zdá sa nám, že iní majú viac slobody, viac času, majú život väčšmi pod kontrolou a zaujíma nás: dokážem to aj ja? Môžem zmeniť priebeh svojho života a života svojej rodiny? Každý okamih skrýva nové možnosti, každé rozhodnutie otvára nové príležitosti. Keď žijeme s nádejou a odvahou, keď sme otvorení možnostiam lepšej budúcnosti, dívame sa novými očami, jasnejším pohľadom. Je možné, že znovu budeme žasnúť, ako sa náš život môže navždy zmeniť. V jedinom okamihu, pri jedinom rozhodnutí. Ste pripravení na zmenu? Nastal váš okamih. Využite príležitosť. Kontaktujte osobu, ktorá vám poslala toto video.